Ahojte u nového videa. V dnešnom videu tu máme prvé video z Alicie online. Musíte si ešte za prvé zvyknúť, že nie som úroveň nejaká vyššia, ale som úroveň 9, pretože som s Aliciou začala veľmi neskoro. Ja ako som začala sledovať Angelku Games, ak ju poznáte, tak ma ako jej let's play z Alicie online začali baviť a proste tak. A ešte za druhé, prepáčte, ak budem veľmi plúť do mikrofónu, ale proste nemám tu sieťku. No a v dnešnom videu som si pre vás pripravila vlastne závody, čo vlastne bude normálne závody, kde budem vlastne závodiť a tak. Mohli ste si všimnúť, že je nový update. Do češtiny sa dalo všetko, ako môžete vidieť, peče, hra, trh, veci, ranč, úroveň a mrkve tady dolu. No a klikneme si, nie na trh, super, prvý fail. V prvom videu prvý fail. No a vlastne chcem natáčať tieto let's playe a chcela by som natáčať aj s fanúšikmi, takže ak by ste chceli, tak by som ako natáčala aj s vami. No a to je asi všetko, čo som vám chcela povedať. Teraz mi to momentálne seklo. Paráda. Ja sa vám ozvem. OK, už som späť a myslím, že tu budeme dosť dlho čakať, tak ja sa vám ozvem až 3 minúty a 15 sekúnd. Alebo pôjdem na druhú, na druhú tu, jak sa to volá, na druhý závod. OK, šla som na inú arénu a vlastne začíname už za týchto 10 sekúnd. No takže to nejdem prepínať a dala som si tímové, takže som v modrom týme. 4 je modrý a teda červený. Tak, dobrá. Prepáčte, že fúkam do mikrofónu, ale tak proste nie som zvyknutá, ja som prvýkrát tu, viete. No ja som prvýkrát na tomto Alicii online. Prepáčte, že ináč failing toto video. Ale tak, chcem pre vás natáčať teda videá a ešte v popise videa sa dozviete, že o čom vlastne budem natáčať a tak. Ináč tu potom máte takú tabuľku, kde vlastne si môžete počas čakania zahrať takéto balóniky a vlastne toto sa vám tá vlajka ako zoželenie. No a tak. Ináč tento kôň je strašne cute. Ja ako som si ho chcela kúpiť, ale zatiaľ šetrím ako na mňa veci, ako na človeka, na Aliciu. A proste na koňa som, bože, ten náš kôň je strašne špinavý. Bože môj. OK, nejdem to rozkecávať, ale niečo vám ako poviem. Už som skoro. OK, no to nevadí. Ja to zahráme, no síce plne, seká to troška, keď mám zapnúť ten bandikam. Tak nevadí. A dali sme si... Ja ako vo závodení nie som super mega master, ale aspoň raz za čas si to skúsim, inak ja trénujem a nezávodím. Ale tak ako, ja vám vravím, že raz za čas si zatrénujem, tak. Ale mi to moc seká, keď mám ten bandikam, tak hľadám, že vám to na videu nebude až tak moc sekať.
Verite, to som čo spravila. Ty kokos, ja som plný manta. Okej, nevadí. Skúsime na pozíciu. Okej, ja idem úplne od veci, ty kokso. Dobre, vybrojíme si X a ručný vecem. Naozaj som ručný vecem. Ty kokos, zatiaľ si prvým tým červeným. A ja som posledná, no. Lebo ja nemám to brnenie. A ak som vám vravela, že vlastne brnenie funguje na rýchlosť a silu koňa. Tak. Získali sme podku. Ježiši, teraz som vám napula do mikrofónu, to pokazal. Za sebe. Čo? Nevadí. Nevadí, nezúčastníme sa, ale aj tak dobre, že sme sa zarysovali. Tak gratulujeme červenému týmu. No na takú líšku. No taká, ale to je moje líšky. A ináč môžete vidieť, že za chvíľku mám 100% a budeme mať 10. úroveň. Takže sa moc teším. A dáme si ešte nejaký ten jeden závodík a potom čakáte zasa nové video. A ozvím sa vám zase za chvíľku, to pôjde. OK, takže to začalo a takže sme 2 a 2. Hádam. Dobre, takže sme 2 a 2, takže kokos. Ja ako tie podkovy nezbierávam. Ešte nespievam. Ale to bude fakt posledný záver. Takže sa potom dáme ďalší let's play. A máme až 5. Ty kokos, ja som fakt lama. Tak vám sa to asi na videu môže sekať, ale mne sa to v reálu ako tak neseká. Takže... Nestihli sme to. Super. Takže napíšeme GG. Ak viete, čo neznamená GG, tak to je dobre. A vidíme sa teda u ďalšieho videa a ahojte.